Pod názvom Svet integrovaných žiakov sa v priestoroch Holíckej strednej odbornej školy na námestí svätého Martina uskutočnila 4. mája prednáška pre pedagógov základných a stredných škôl. Jej hlavným organizátorom bolo Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie v Holíči. Som veľmi rada, že sa nám podarilo získať lektorku magistru Svetlanku Sitovú, ktorá je špeciálny pedagóg. Ja sa veľmi teším, že táto akcia mohla sa podporiť z dotácie a z rozpočtových prostriedkov mesta Holíč, čím vlastne sme prispeli ku skvalitneniu tejto problematiky a vlastne k intenzívnej spolupráce so základnými a strednými školami. Z úst renomovanej odborníčky si prítomní vypočuli mnoho zaujímavého o problematike žiakov s vývinovými poruchami učenia, s poruchou pozornosti a aktivity, ako aj na tému žiakov s problémovým správaním v integrácii. Budeme to zažívať na konkrétnych aktivitách. Preto zážitková aktivita, pretože budeme robiť hry, aktivity o tom, ako sa deti cítia v tom školskom procese, čo samotné tie diagnózy prinášajú, aká symptomatológia celá to obnáša. A tak to najdôležitejšie je, že budeme vytvárať akýsi koncept alebo manuál na to, ako s deťmi v školách pracovať. Zúčastnené pedagogické pracovníčky si mohli doplniť vedomosti aj z odpovedí na ich otázky v diskusii zameranej na tému legislatívy a praxe v integrácii žiakov. Toto je jedno veľké také pozitívum, že keď prídu na tie prednášky, tak oni naozaj sú nastavení, že chcú pomôcť deckám. Čiže ja som si istá, že naozaj budeme v veľkom odpovedať práve na tie otázky, čo sa deje na školách, ako jednotlivé tie situácie najoptimálnejšie riešiť. A predovšetkým všetci, čo tu dnes sú, tak sú naozaj preto, aby pomohli študentom, žiakom, aby pomohli deckám rásť. Prednáška doplnená zážitkovými aktivitami ponúkla pedagógom príležitosť, ako sa lepšie orientovať v integrácii žiakov. Organizátori chcú vo vzdelávaní pedagogických pracovníkov pokračovať v budúcnosti aj touto zaujímavou témou. Určite áno, lebo tá spolupráca je veľmi dôležitá a integrácie sú vysoko aktuálne, takže predpokladám, že mohli by sme pokračovať aj v nejakom druhom module a zamerať sa predovšetkým na deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, ktoré majú poruchy učenia, respektíve poruchu pozornosti a aktivity alebo iné oslabenia, ktoré potom predstavujú komplikáciu práce s týmito deťmi priamo v školách. Takže skompetentniť učiteľov je pre nás veľmi dôležité, lebo tá práca je náročná.